Akútny nedostatok lekárov v Piešťanoch trápi aj naše babky. Oni však vymysleli riešenie a všetko vzali do vlastných rúk. Majú predsa skúsenosti a tie niekedy vedia nahradiť aj lekára. Vítajte v ordinácii u babiek. No, Filenka, ako pekne ty už vykašľávaš. Svet sa vďaka nám úplne zmení. O chvíľu dojde Marienka s medicínkou a naša ambulancia spraví z Piešťan ešte známejšie mesto. Už nie len kúpeľné, ale ozdravné, ozdravujúce, priam zázračné. Fuj, ale už to nechcem piť. Strašne ma z toho páli žáha. Však mi kyselina to vystreluje, fuj, až do ucha. Toho vie, čo tam Mariena primiešala okrem tej šalvie. Však slivovicu. A Marienka v nej pekne lúhovala korene byliniek. Však mala si lognúť len na skúšku, aj mi to hneď daj, lebo ešte to slúbila Juliši. No ale v tom bol nebude aj alkohol. Však sa mi to ani nezdálo. Ale však spala som lepšie, to zase musím uznať. No ale poďme, Anička, ešte raz si prejsť ten nešek. Ja som z toho nervózna. Máme to dobre premyslené? Nemôže dojsť nejaká kontrola? Hygiena, no není to nelegálne. A čo si? Babky bylinkárky išli vždycky na istotu. To je prvé povolanie na svete. Veď už aj Eva v raji tam otrhávala tie figové listy. No jasná bylinkárka. A jak som si robila prieskum, však tu nikto nič také nepraktizuje, rozumieš? A ľudia nemajú v Piešťanoch chudáci pomaly jakým doktorom chodiť. Hlavne detským. Už volakéri dochádzajú do susedných dzedzín, no to ty je škandál. No veru. Vieš, doktorov je málo a predstav si, že tá chytí niečo akútne. Poradno do tých dedín ani nechodá autobusy a na pohotovosti majú otvárace hodziny jak v reštaurácii. Však popravde ja sa tam aj bojím chodiť. Vždycky nám na tak škúla, jak keby som ja nemala akože inú robotu. Tak, tu som aj s kufrikom prvej pomoci. Cítim sa jak doktor. Ten, čo po nom tie baby tak pálili, viete, to ten mastičkár. A mám tu niečo aj pre deti za odmenu, keď vydržia vyšetrenie. Aha, snehulky. No, serus, Mariena, ty sa mrzíš. Však som tá prvú cítila, jak videla. Taká aroma čpavku z teba tahá. Fú, no tak ozaj jak pravá doktorka. Na to máme, tá naša ordinácia. No tu sme to s Filenku upratali. Kúkaj, tu je čakáren. To ti je moderné. Fíhaj, kresielko ste tu dali. To si zebrala z obývačky? Však jak sme sa dohodli, v obývačke je čul vyšetrovna, tak jasné, že som tam presunula postel ze spálne. Však si ma normálne skoro, ale seklo pritom. No ale aha, ja som tu namalúvala vlastnoručne aj cedulu, kúkajte, babi. Bylinková ambulancia Senila. Špecialisti na pediatriu, dorast aj starých ľudí, no aha. Čo to má ako znamenať? Však ako z toho není vôbec poznať, že je to aj pre deti. Ty si nezdelaná, Anča. Však pediatria, to je, že sme pre deti. Decko sa po latinsky povie pediater. No, to nevieš? No a poď, Marienka, ukážem vám, jak to tu bude. Anča, ty zatiaľ povedz, kedy má dojsť teda prvý pacient a ako doktorky vieme, kto to je, aby sme sa pripravili. Už o hodinku, Filenka. A prvého pacienta som dohodla Ferinka Kúrenára. No, jak ho minule Mariena zramovala tým mantákom, není to s ním vôbec dobré. Filenka ale je obdivuhodné, jak si kvôli Piešťancom preorganizovala svoj barák. Kde teraz vôbec spávaš, keď nemáš spálny postel? Však ve vyšetrovni, to dá logiku. Ja si to tam prehadzujem, tú perinu, ale však ešte rozmýšľam, že ak mám teraz tú spálnu, no takú prázdnu, však tam by som mohla sušiť voľaké byliny a aj voľaký mikroskop, však to sa nájde, je to tam také prázdne. No len neviem, koho by som ako do toho laboratória zamestnala. Ja ako poznáte voľakého šikovného, zodpovedného človeka? No a kde budem ja?
lebo ja som Ferinkovi povedala, že ho vyšetrím. Anička, ty si z nás najkrajšia a dobre vieš, že prvý dojem je najdôležitejší. Je jedno, z jakú chorobu človek dojde. Chce vidieť nádej. Ty budeš vítať pacientov a týšiť bolest. Ja som nádej. Ďakujem, ma to dojalo. No jasnačka, kúkaj a to máš aj cedulu, tiež som ti ju napísala vlastnoručnými rukama. Decor Anna Kvetanová. No to čo je? To je jaký titul? No, že dekoruješ ambulanciu. Perfektné. Inak, jak som sem šla, už toľko ľudí sa mi prihovorilo, takí sú šťastní, že sme sa do toho pustili. Z nás hovoria skúsenosti. Všetky decká z Piešťan k nám budú chodiť. Sme koncentrovaná odbornosť. Dobre. Anička, tak ukáž teraz, tam si sadni. Ale pekná si tam, krásna. Ale no svedčí ty, to ja som si to takto predstavovala. No a tam, to nasypala som ti tam aj to CRP, to dáš potom decku po vyšetrení, dobre? CRP? Čo to je? A čo však počúvaj, teraz som ti to hovorila, však tie cukríky, čo doniesla Mára, cukríky rozdáme potom, skrátka CRP, no však čo neočúvaš? A nevidela si to, však robá to skúsení doktori. Geniálne. No a my Filenka, sme pripravené? Myslím si, že áno, tak pozrieme si to ešte raz, no jak som hovorila. My budeme teda v obývačke, ale dala som preč aj tú hnusnú jedovatú kvecinu, aby to, vieš, aké sú deci, však ono to počas vyšetrenia dá do huby a hneď sa si to otroví a to máš no vieš, ako basu na nohe či na krku, jak sa to hovorí, no ale jediné, no čo sa mi nezdá, je tá soška Panny Márie. Som rozmýšľala celú noc, či to neviem, nebude to alergén, babi, lebo je to moc zaprášené. Lenže ja to nechcem otierať z mokrú handru, mne to príde také neúctivé. Anča, ešte poď sem, ešte porozkladáme plachty, dobre, poď. Plachty? Tot, prehnoď cez gauč, veď v noci v tom spala Fila. Nech to není poznať. Ja si tu pekne pacienta uložím a budem vyšetrovať brucha, hrudníky a tlak. Máme tlakomer? Jasné, že máme. No, výborné. A tu táto páska? To som vymerala stanovišče na očné vyšetrenie. Bude to jak na brannom cvičení. A čo tam potom, že decko bolí brucho? My ho vyšetríme ako bylinkárky komplexné. HPT celotelová medicína. To dojde, ty ho prehmatáš, potom sa presune sem. Tu sa teda bude robiť to očné vyšetrenie, akože čítať, potom sa presunie ďalej. No tam mu zvreskneme do ucha, ako ušné, no a tak ďalej, až skončí pri Janičke na CRP. A jaké ešte máme stanovišťa? No však po očnom teda, jak som hovorila, kúkneme sa do toho ucha, tam môžeme zvresknúť, ale ja som si videla také vyšetrenie, že cez oko určíš stupeň zápalu. Robila to moja obvodná a to sa ti dá normálne ze zreničky. Ona sa kúkne a povie sa číslo. Čím vyššie, tým horšie, tak s tým opatrno, aby sa pacient moc nerozrušil, citlivo. No a pozri sa, kúpila som aj tento obraz. Počkaj, deho len oprem, jaký je ťažký. Deho oprem, aby to každý videl. A ja? Ja budem ako furt len sedieť v predku a čakať? Nie, budeš týšiť bolest prírodnou cestou. Nachystaj si voľaké také pekné pesničky, vtipy, povzbudivé prípady. Doprem, aby to... Fila, a čo si to desito vyhrabala hen taký obrázek? Čo to je? To je Lazár, no. Čo ho nepoznáte? Jako ho Ježiš obživoval a týšil jeho bolesti. A Lazár bude dohľadať na našich pacientov a bude im dodávať odvahu žiť, aj keď im často slza steká po tvári. A viete, jak Ježiš vravel, Lazár, vyjdi ven. No tak my budeme volať na pacientov, poďte núter.
To je také podobné, no. A tak si myslím, že by to tým pádom malo byť v čakárni niekde pri Aničke. Tam patrá také pekné veci, no. Juj, ja som taká nedočkavá. Doniesla som aj tie paličky s nánukou. Sme to ze susedmi odkládali celé leto. Dá sa to s tým aj robiť stér? Asi iba víter. Ale do toho by som zatiaľ nešla. Je to predsa len chulostivé, to nie každý ty chce ukázať. A ani doktor nemusí vedieť všetko, no. Tajomstvá sú dôležité, aj v medicíne, no. Presne tak, jak v živote. A doniesla som tie šnuptichle po Štefánkovi. Pekné, ožehlené, aj naškrobené, aby sme mohli sledovať hustotu sekrétov. Čo? Čo to je? Však povedzte, nechaj ja viem. Veď čo keď sa ma budú pýtať v čakárni, na čo sa majú pripraviť? No to je sopel, Anička. Lenže my už nie sme len také babky. Sme zelinkárky. Vyjadrovať sa odborné patrí k našej profesionalite. Nikdy si nevidela doktorku Kvínovú alebo toho doktora Živáka? No a povedali by oni, čo ja viem, no ukáž mi sopel? No nikdy. Sekret znie tajomné. Ozaj, Anča, nezabudni. Musíš založiť každému kartu. Meno, priezvisko, všetko musíš zapísať. A aj stav, že ženatý, rozvedený, ja chcem mať prehľad. No, dobre, ešte niečo. Sme nachystané? Môžeme otvoriť? Ale však ešte nie, samozrejme, že ešte nemôžeme. Ešte si musíme dať pláštenku a čapicu. A ešte tu poranno odostri Mariena, nech sem svieci slnko, lebo kde nechodzí slnko, tam chodzí lekár. To síce teraz nepasuje, ale môžeme to tu mať tak. No. A keď tu bude dobre svietiť, tak vieme možno spraviť aj taký základný rentgen. Také práme slnko to presvieci, aj temnotu sa hovorí. To už splietaš, Filenka. Tot, máme ešte ten prístroj na počúvanie. Predstavte si, našla som to vyhodzené pri kontajneroch. Povedzte, nikto si nič neváži. No, s ostatným nám už pomôžu naše skúsenosti. Veď od toho sme tu. Veď tá čapica kúpaca sa mi strašne taškotá na hlavu. Treba to mať ale na hlave. Vieš, no, u lekára tam, jak musí byť to sterilizované prostredie, no nedaj Bože, ty vypadnú vlasy. Však mne to už padá úplne jak listie na jeseň to, a to tu vlasy nemôžu byť. A kúkaj, ale veď, to ty vyzeráš aj mladšie. Mara, však tebe to jak vytáhlo ksicht. A kúkaj, no však to napína kožu. Anička, nechce si to dať aj ty do čakárne? A teraz ma napadlo, však podala ste veľakrát ten inzerátik do ABčka. Ale áno, už zajtra nám vyjde reklama v ABčku. Pacienti sa len posypú. Priprav sa na to. Dokonca povedali, že to bude na internete a na Facebookoch a v nejakých aj piešťanskej skupine, či čo. Anča, budeš mať tlaky? Ani nehovorte. A môžem si zapáliť v čakárni sviečočku na ukludnenie? Alebo si tu dať nejakú takú tú vonavečku? Minenky, už ide Feríčko, už ho vidím, dievčatá. No tak na šťastný začátek ešte si logníme toho Kostyhojového výtoku. To je výluch, nie výtok. Anča, odbornosť, nezabúdaj, odbornosť je to, čo tu hrá najdôležitejšiu úlohu, no. Keď niečo nevieš, len sa pekne usmievaj, alebo sa modli. Prospeje ti to? Aj táto ukludní, no. Tak logajme a otvárajte Feričkovi. Feričko, no poď, srienko moje obúchané, neboj sa. Príroda zariadi všetko, všetky rány zacelí. Bolí táto ešte, bolí. To sa zahojí. Neboj, Ferinko, budeš jak znovu zrodený. A ukáž, kde máš to bolavé miestečko. Ale Anča, nevyzliekaj ho. Ale to sme sa vôbec nedohodli. To až tu, to si môže dovoliť len doktorka. No, pán František, pekne sa oblečte, predite sem a vyzlečte sa tak. Pomaličky, tu sme. Ako to? Veď ste povedali, že mám tíšiť bolesť. Som to Ferinkovi chcela iba pofúkať.
taký je už staručký, krehučký. Ferinečko, drž sa. Potom sa zastav na CRP. Ale cukríky sú len pre deti, Anča. No, pekne vítam, František, nebojte, už ste v dobrých ručičkách. Tak tuto pekne prejdite, Marienočke, to je naša hlavná doktorka. Otvorte dutinu, povedzte a. Dutina je prázdna, nič tu nevidím. Prejdite si na očné stanovisko. František, za zvukom, tu som, haló. No napravo, tam, áno. Ale opatrno, veď tam mám tú sochu Panny Márie, František, však není dosť veľká, čo ju nevidíte, za mnou máte ísť. On sa ti rozbehol k panenke Márii, tu som, haló, František. Ja som hovorila, že tá panenka Mária, tá tu asi bude jak alergén slúžiť, ale no, že si ma pomýli snu. No, konečne, František, tak teraz vám zasvietim opatrne a jemnúčko do oka ze žárovku. Dobre, tak poranno otvorte oko, áno, otvorte, držte, tak, svietim, teraz. No, to je zlé. Panna na nebi 29,5. No, ja si to overím ešte trošku raz, druhé oko. Svietím, teraz. No, takisto, František, koľko ukazujem prstov? Koľko? Nie, skúsme ešte raz. Teraz. No, nie. Nevadí, poďme na ďalšie vyšetrenie. Dievčence, ale však jeho bolí ruka od úderu. Aj dočkaj, Anča, však pomaly všetko bude. To sa postavíte, tak, ukážte. No, veru, máte tú ruku domlázganú. Na čo sa vám stalo? No však si ho nabrala na aute, Mara. Spravím vám ešte výter z nosa. Fila, podaj mi tú paličku. Toto je pre mňa najväčší zázrak medicíny. Tak je to všetko v tom tele poprepájané. Je to jasné, František. Vyzerá to, že si niekde padol a uderil si sa. Mám pravdu? No. Predpíšem ti teda nejaké to liečivo. No, keďže máš krehké kostci, odporúčam ti aspoň 2 vajcá denne. Najlepšie domáce. U Anči si dohodný odber. Anča, dohodni si s Feričkom odber vajec. Odber vajec? To mám ako spraviť? No to sme nepreberali. Však ja som vajca, jak žijú nikomu nebrala. A čím ako? Takže 2 vajca denné, najlepšie natvrdo. Pamätaj, František, čím tvrdšie vajco, tým pevnejšie kostci. Zapisujem do tej karty 2 až 3 tvrdé vajca denne. Ďalej, ako budeme postupovať, pani doktorka? No, jak sa tak na teba kúkam, František, bude dobrý aj obklad z repíka, aby sa ti to zahojilo. Presne. Anička, prosím ťa, potom repík mu daj, aby sa mu to zahojilo. Dobre, tak ešte repík. Bude mu to potom odbere tak veľmi krvácať? No a jak s tým repíkom potom? Mám mu spraviť hned obklad? Jaj, chudák Feríčko, žak sa mi budú ruky trásť. František, malo by to byť všetko. Prosím ťa, a nos aj nejaké teplejšie spodky, aby ti neprechládal mechúr. Parádička, dobre ti to ide, Marienka. Takže teplý pás. Anča, prosím ťa, a poradné volačo také teplé, nech si to drží v teple, áno, aby neprechládal. Odber vajec, repíkový obklad a pás. Ja sa normálne trasem. Však ja som ani rybu na Vánoce nikdy nevedela klepnúť. Až čul, že odber vajec. Dievčence, a čo s tým vajcom potom? Dovidenia, Feričko, dovidenia. Parádička, Filenka, hneď som si dojednala aj kšeft na vejca. A Anča môže hačkúvať. A Anča, keď doriešiš Františka, poslí ďalšieho. Anča?
Anča, očuješ? Fila, kukni ju. Jeminen. Ale Anča, František, fuj. Anča, čo tam robíš? Mara, František sa tam zas vyzlieka. Čo to tam robíte? Fuj, dohola. Pane Bože, gace dole, hore. Mara, hýbaj, utekaj tam. Naš tak idem robiť ten odber, ako ste povedali. Jaký odber, Anča, zas čo ty ideš robiť? Veď ty máš dohodnúť odber vajec odo mňa, aby ich František užíval. Ani nechcem domysleť, na čo si ty myslela, Anča. Pre pána Jana. Keď sa toto dozvedá ľudie, že si chcela Františka na staré kolena takto orezať. No, ako prepáčte, ale kto mal vedieť, aký odber? No, tak mi to nedoplo, no. No, Ferinko, nie mi trápne. Pamataj, ty máš len týšiť bolesť, žiadne operácie. Bylinkárky nikdy nič nerezali. Maximálne, keď niečo bolo odumreté, napríklad nejaká hnusná bradavica, šošovica, alebo také volačo, no tomu nepomôžeme. No, on už je navyše ešte aj starý, veď on by na môj dušu dočista umrel. No, veď to sa nerobí. No, kedysi dávno sa to robilo, ale no to malým detom, spevákom dokonca, som to čítala v tom časopise, deto bolo zdravie podľa kastrálneho kalendára. No, ja som to kedysi odoberala. A tanti písali, no, že oni potom tak prevelice pekne spievali, no ale tak čo by už jak Feričko spieval, však on ani nevidí, no. To na to nemá lajka, Jagot. Veď to by potom tých Slávikov mal úplne neprávom. Pán František, prepáčte, je trapno nám je teda prevelice, ale oblečte sa, prosím vás. Áno, všetko je vybavené, všetko je dohodnuté. Odpustite to, Danička. Je to predsa len sestra v zácviku. Veď vidíte, že nemá ani poranný titul. No, dovidenia. Prvých 10 vajec budete mať u Marienočky ako ospravedlnenie zadarmo. No, dovidenia. Prosím, Anča, upravo od však on netrafí do dverí. Máme tam niekoho ďalšieho? Však ste hovorili, že to bude tu plno. Nikde nikto. Ani v čakárni, ani venku. Možno zajtra, jak vyjde ten inzerát. No ale, Fila, a nemáš ty niečo na plúckach? Však furt kašleš. Poj, vyšetrím ta porádno na lôžku. Poď. Panna na nebi, 30,4? To bude akútna fantómová migréna. Vidím to na vajcovú kúru. No, ale nestresuj ma, Mara. Len povedz, či budem žiť. Budem ešte trochu žiť? 100 rokov, Filenka, 100 rokov, ale dôležitá informácia. Už máš u mňa spravený vernostný program, Filenka. Také 3 vajca denne a garantujem, že stav sa ti prevelice zlepší